Dneska sme udelali tretia challenge a tá challenge bude, že kto napojí na jesa. Takže jdeme na to. Takže to budú trubičky, jdeme na to. To tu je to na jes. Môžeme to tu tady. 3, 2, 1, go. Já. Máš jeden bod, takže je nula. Jdem na to. Druhé. Citrona. A tam si chtěl dát pouku. Jdem na to. Výborně. Po dva. Kde je tretí? Tretí bude, že budeme bez jezdy. Teď vám dal. Papelapos. Ona má tretí bod, ale to je ešte nic. No, a vieš, ja? To bol ťažký, to som zjedz. To bol si parky a to budeme jesť. 3, 2, 1, go! Čo bolo? Máto! V ďalšom videu, takže čaute! Nezabudnite dať like a na odber.